Zdravím všetky čitateľky magazínu Ema, ja sa volám Ema Fajnor a už od 16 mám vymyslené, že raz budem v Ema v Eme, chápete? Tak sa mi to konečne plní, no a verím, že sa vám bude páčiť editoriál nejeden, prezradím vám, ktorý uvidíte v decembrovom čísle. Dneska fotím svoju prvú časopisovú titulku, strašne sa na to teším a v tomto vlogu vám ukážem, ako to bude prebiehať. Ja už sa nachádzam v ateliéri, úplne úžasnom, ktorý je dosť veľký a ako bývalý študent fotografie a fotograf to viem oceniť, že je tu naozaj super atmosféra a podmienky. Keďže nebudem chcieť akože rušiť zvyšok kolektívu mojimi monológmi do kamery, tak budem robiť hlavne rôzne ilustračné zábery a potom vám dám cez to nejaký voiceover. Každopádne titulka sa fotí pre magazín Ema, takže konečne budem môcť použiť vetu, čo som si vymyslela už asi v 12, že Ema je v Eme. Takže očakávajte takýto z mojej strany trápny popisok pod postom, kde vám titulku odhalím. No a okrem toho budeme fotiť aj do tohto vydania Emy decembrového editoriál so Zalandom. S nimi som dlho rokov spolupracovala, takže sa teším aj za takúto príležitosť, že budem v ich odevoch a značkách v printe. Tak ja už mám prvý jemný make-up a vlasy urobené. Začneme prvým make-upovým zľadovým lookom pre Zalando a píše mi Agnes z sklenotníctva pražského, z Gismondy, priamo z parížskej, že sa už chystá za nami, pretože šperky Gismondy budeme používať na fotenie titulky. No moja stylistka Mirka, okrem toho, že neverím, že zohnala topánky v mojej veľkosti, pretože na Zalande sú aj také, nakúpila Skims a neviem aké rôzne sťahováky. Sa teším, som ako taký pároček. Vyťahla mňa, že ja sa s tebou nehrám, okamžite tieto S-kové sťahováky natiahni. Verím, že takýto náhľad do zákulisia vás bude baviť a že hneď ako to dopozeráte sa rozbehnete do novinových stánkov, aby ste si svoju Emu ešte ulovili. Rozhodla som sa vám takto poukazovať outfity a celý ten proces, ako to vlastne vyzerá. Musím dodať, že ten tým bol naozaj nesmierne profesionálny, skvelý styling od Mirky Danielovej, úžasný make-up, najlepší v mojom živote, od Tomáša Vidu, skvelé vlasy od Nikolasa Tichého, všetky infošky, kto na tom pracoval, vám uvediem dole. No a v tomto momente je vidieť, že sme to natáčali ešte myslím v septembri, kedy bolo absolútne horko, alebo v oktobri a v tých koženkových nohaviciach som úplne zomierala. Tieto fotografie, ktoré ste doposiaľ videli, sa vlastne venujú editoriálu, ktorý vznikol v spolupráci so Zalandom. Mne sa naozaj veľmi páčila tá rôznorodosť toho stylingu a že ma tam naozaj vidíte v rôznych módnych polohách. Samozrejme na fotení titulky nesmelo ani chýbať klenotníctvo Gismondy, s nimi už dlhodobo spolupracujem. No a ak ma followujete na Instagrame, tak určite neprehliadnite spoluprácu, ktorú s nimi pripravujem práve v duchu Vianoc a nejakých typov na vianočné darčeky. No a dajte mi dole do komentáru vedieť, že ktoré fotky, ktorý setting sa vám páči najviac, čo vás najviac oslovilo. No ja sa vám už hlásim v môjom nahom outfite s tým, že sme ukončili Zalando časť editoriálovú. Fakt to vyzerá úplne super, som veľmi milo prekvapená, veď tento Dream Team ozaj sú to skúsení ľudia. No a ja teraz v tomto nahom outfite sedím v kaderníckom kresle majstra Nikolasa s veľkým N. A ideme teda už na tú titulkovú časť a ideme predĺžovať vlasy a vymýšľať. No tak vážení televízni diváci, my sme teda skončili, hodín je koľko? 6 a začali sme, neviem kedy, ale stretli sme sa tu o 9. Takže to bolo intenzívne a všetci boli veľmi trpezliví so mnou, lebo samozrejme som chcela všetko točiť, fotiť, takže som ich musela tým obťažovať a zdržiavať. Ale určite to bude stať za to a musíte dať strašne veľa lajkov na tento vlog aj si kúpiť novú Emu.
Tak ja vás všetkých vítam v prítomnosti v mojom bratislavskom byte pri príležitosti tohto videa, kde vám teda ukazujem tú titulku. No a v tomto momente by som vám rada ukázala titulku, výslednú, takže takto nejako to vyzerá. Strašne som rada, že bola zvolená taká výrazná póza, výrazné farby, špecificky ten fond a naozaj proste je to titulka, na ktorú môžem byť hrdá. Ja som práve došla zvonku, takže som trochu out of breath. Ale chcela som takto ešte na konci tohto videa povedať pár slov, že som na to proste strašne hrdá, strašne som vďačná celému týmu Ema. Ako som už spomenula na začiatku videa, dole v popise nájdete uvedených všetkých ľudí, ktorí na tom participovali. Fakt to ako je nesmierne profi tým. A teda ďakujem za túto príležitosť, strašne si to vážim. Je to aj krásne vydanie, že decembrové, naozaj také na záver roka a určite januárová Ema Fajnor netušila, že decembrová Ema Fajnor bude na titulke. Takže som za to vďačná a som aj na seba veľmi hrdá, že moje nastavenie a pracovitosť ma dotiahla až sem a ešte stále je to iba začiatok. Aby ste to videli aj takto v úvodzovkách naživo, toto je titulka, vyzerá to úplne úžasne. Určite by som vám chcela niečo ukázať aj z tých fotiek takto v časáku, ale chcem, aby ste boli motivovaní si ho ísť kúpiť a aby som vám nedala prečítať všetky články, alebo teda ten titulkový rozhovor, ktorý tam so mnou nájdete. Ale takto by som vám rada ukázala aspoň fotografiu, ktoré vlastne vznikli pre Zalando. Veľmi sa mi to páči, toto je asi môj obľúbený styling, že toto podľa mňa tak najviac vystihuje estetiku, ktorú mám rada. A toto je tiež úplne brutálne, aj tie zábery v tom videu, tu vyzerám akože úžasne, podľa mňa som nikdy v živote nevyzerala lepšie ako tu. A tento styling mi prišiel totálne, že Fendi, čistý, elegantný a som strašne rada za túto skúsenosť. Takže verím, že aj vy budete mať takto doma svoju Emu. A ešte toto moje zákutie vám chcem ukázať, inak som si povedala, že chcem ten môj bratislavský byt trošku zútulniť, lebo v natáčaní nákupných maňačok sa pokračuje, takže proste nech sa tu dobre cítim, takže zatiaľ je to tu takto, hej, tu mám rozhádzané deku, na ktorej som práve ležala, ale chcem vám ukázať toto, pretože toto je úžasná ilustrácia od môjho kamaráta Tomáša Višňovského a ja som si strašne vyželala, aby som na narodeniny od neho dostala ilustráciu, takže konečne sa ku mne v decembri dostala a strašne sa mi to páči, takže tu mám také umelecké zákutie. Takže ja verím, že sa vám toto video páčilo, že vás to bavilo. Dúfam, že si tú novú Emu pôjdete kúpiť. Nechaj oni vedia, že sa to ako oplatilo mať Emu Fajnor na titulke. A budem veľmi vďačná, keď mi dáte odber, keď si zapnete zvonček, aby ste vedeli, keď vydám nové video, keď mi dáte like a keď so mnou budete debatovať v komentári a napríklad mi poviete, či sa vám páčil rozhovor, lebo strašne som tam bola za mudru, tak to ma zaujíma, že čo na to hovoríte. A rozhodla som sa byť na YouTube aktívnejšia, už som si našla človeka, ktorý mi bude tie videá strihať, chvála Bohu za to, lebo som pochopila, že ja na to úplne v mojom nabitom živote nie som vhodná a schopná časovo osoba. Takže sa na to teším a je to taká nová éra a verím, že aj v YouTube, ktorý by som chcela pravidelne vlastne každú nedeľu vydávať a verím, že keď si to tu takto verejne poviem, tak to budem musieť dodržať. Takže tak a majte sa.